Ahojte. Vítam vás pri ďalšej časti relácie Reverse, kde sa spoločne snažíme ošúpať pomyselnú cibulu našej osobnosti a dostať sa tak k jadru nášho bytia. Čo v ľudskej reči znamená, že sa pokúšame spoznať samých seba, svoje ozajstné túžby, neovplyvnené napríklad názormi ostatných ľudí či spoločenskými konvenciami a vrátiť sa tak k nášmu autentickému ja, ktoré nosíme všetci vo svojej podstate. Moje meno je Barbora a cez svoj uhol pohľadu by som vám ostatným chcela poskytnúť priestor na zamyslenie sa či na vnímanie toho, ako to, čo hovorím, s vami rezonuje a aké vaše vlastné pohľady a otázky to k daným témam otvára. Lebo môjim cieľom nie je hrať sa na múdru, čo všetko vie, ale skôr priniesť témy na zamyslenie sa, vlastné filozofovanie či skrátka len iný uhol pohľadu, ako je ten váš. Podstatná informácia ešte na úvod je, že celé nezostrihané časti relácie Reverse nájdete na platforme Hero, kde svojim odberom podporíte nielen vznik ďalších častí, ale aj moju motiváciu k ich tvorbe. Ale samozrejme poteší odber, komentár či like aj na tomto kanáli, prípadne ak by vás zaujímali ešte nejaké ďalšie informácie k tomu, čomu sa vo svojom živote venujeme, môžete nás sledovať aj na našich sociálnych sieťach. No a teraz už môžeme prejsť k tej záživnejšej časti. Dnešnou témou, o ktorej by som chcela rozprávať, je téma uvedomovania. Čo možno znie pomerne nekonkrétne, ale práve uvedomovanie si seba, nášho života a všetkého v ňom vnímam ako ďalší veľmi dôležitý pilier či základný kameň pomyselnej stavby nášho bytia. Ja sama som si uvedomila, že hoci prijatie možnosti zmeny, o ktorej sme sa bavili v minulej časti, ktorú keď ste nevideli, tak vám odporúčam pozrieť si ju, je tým prvým krokom na našej ceste. Na podobnej úrovni a možno vlastne ešte kúsok predtým je krok uvedomenia si, že chcem niečo zmeniť. Respektíve uvedomenie si, že niečo v mojom živote nie je tak, ako chcem či potrebujem. A idem zistiť, čo to je. Pretože darmo budem veriť tomu, že zmena je možná, keď si budem myslieť, že na sebe, svojom fungovaní či celkovo vo svojom živote nepotrebujem a vlastne ani nechcem nič meniť. Nie, že by som spochybňovala niekoho úsudok, ale naozaj by som chcela vidieť toho človeka, ktorý by si bol istý, že s ním, jeho správaním aj celkovým fungovaním je všetko v 100% dokonalosti. Veď oproti tomu človeku by aj Ježiš alebo Budha vyzerali ako obyčajní šuflikanti, čiže ak si to ty, ozvi sa v komentári, pretože si myslím, že celý svet sa bude od teba určite chcieť učiť. Pokiaľ ale nie sme upgrade Ježiša či Budhu a sme v tej kategórii, že stále sa máme kam ako osobnosti posúvať a vlastne to aj chceme, môžeme sa sami seba spýtať otázku. Prečo by sme mali žiť vedomejšie? Na čo je to vôbec dobré, keď, ako iste všetci vieme, fungovanie v móde autopilota nám šetrí drahocennú energiu aj premýšľanie. Prečo si zbytočne život komplikovať, keď základné biologické procesy dokážeme riadiť aj bez zamýšľania sa nad nimi? Nie je to celé uvedomelé existovanie zbytočné? Ja osobne som určite zástancom evolučných skratiek a rôznych zlepšovákov. Obdivujem, ako príroda v rámci vývoja druhov nemrhá zdrojmi, ako veci nevytvára nanovo, ale skôr transformuje už tie existujúce do rôznych iných podôb. Pretože začínať od nuly je extrémne energeticky náročné. Našťastie, od nuly nemusíme začínať ani my. Lebo aj keď teda nie sme možno spasiteľmi sveta, tak každý v sebe nosíme obrovský potenciál, veľa dobrého a svetla. A naše uvedomelé prežívanie je kompasom, ktorý nás k tomu dobru a svetlu vie cez tú cestičku zahádzanú bolesťou, traumami, sklamaniami, ublíženiami a neviem čím všetkým dostať práve k nášmu autentickému jadru. Poďme sa spolu teraz trochu zamyslieť. Čo je opakom slova vedomie? 5 sekúnd na zamyslenie. Úplne najjednoduchšie, čo nás možno napadne, je bezvedomie.
prípadne nevedomie. A teraz sa spýtam možno tak trochu hlúpu otázku, ale čo by ste si vybrali, keby sa máte rozhodnúť práve teraz? Vedomie či bezvedomie? Ak môžem hovoriť za seba, no tak za koho iného by som hovorila, ja si minimálne momentálne teraz rozhodne vyberám vedomie. Pretože si užívam toto bytie, jeho celé spektrum v tých príjemnejších aj nepríjemnejších chvíľach. Pretože v tomto živote a v tomto tele mám jedinečnú príležitosť prežívať obrovskú škálu pocitov. Vďaka tomu, že nie som v bezvedomí, vidím napríklad všade tú krásu a v podstate to dokonalé fungovanie sveta. Aj keď nejdeme sa teraz baviť o tom, že čo by sa dalo v spoločnosti ako takej vylepšiť, ale môžeme sa fokusovať napríklad na deje v prírode, ktoré minimálne za mňa sú naozaj dokonalé. No a bezvedomie, alebo teda nevedomie, si ja osobne predstavujem možno ako taký ten spánok, počas ktorého máme pocit, že sa nám nič nesníva. S tým, že sa ráno nezobudíme, že mám pocit, že sa mi nič nesnívalo. Aj keď teda pravdou je, že aj v týchto bezvedomých stavoch ľudia na určitej úrovni vnímajú. Existujú zaujímavé experimenty s ľuďmi v umelom spánku počas operácií, pričom v týchto experimentoch pacientov rozdelili na dve skupiny. V oboch skupinách prebiehala operácia úplne v poriadku, avšak pri prvej skupine sa počas operácie celý personál tváril, že niečo nie je v poriadku. Bol tam krík, vrava, hluk, predstieraná panika a teda slova ako, že preboha, strácame ho. Pri druhej skupine hovorili, ako všetko prebieha v poriadku, bez problémov, bol tam kľud, príjemná atmosféra, no a následne porovnávali dobu rekonvalescencie týchto oboch skupín. No a prišli k tomu, že sa naozaj líšila, aj napriek tomu, že operácia v oboch skupinách prebehla rovnako dobre. U pacientov z tej prvej skupiny, kde bola tá predstieraná panika, bol reálne merateľne dlhší ako u tých pacientov, ktorí počas operácie počúvali, že všetko ide tak, ako má. Ale toto bola len taká zaujímavosť, že aj keď vlastne úplne nebdieme, náš mozog a naše telo na určitej úrovni stále niečo vníma. Každopádne, ak pozerá niekto, kto si viac užíva pocit nevedomia, nebytia, tak ma môže s čistým svedomím vypnúť. Alebo kľudne počúvať ďalej, pokiaľ je ochotný čeliť tomu, že jeho momentálny postoj môže byť zbúraný. Pokiaľ fungujeme v móde autopilota, ktorý koná len tak, ako je naprogramovaný a nezamýšľa sa nad svojím fungovaním, je to, ako by sme boli v tom umelom spánku. Niečo vnímame, niečo cítime, má to na nás následne nejaký vplyv, ale jednak to nie je všetko, čo môžeme vnímať, a druhák ani nevieme vedome ovplyvniť ten finálny efekt, ktorý to na nás má. Avšak vedomie v zmysle toho, že nie sme v bezvedomí, kóme či umelom spánku, nie je to práve vedomie, ktoré mám momentálne na mysli. Lebo len nebyť v bezvedomí je asi málo na kvalitné fungovanie. To, čo myslím, je skôr uvedomovanie si seba, svojho konania, vnímania, svojho prežívania, cítenie signálov svojho tela aj toho, ako napríklad na nás vplýva naše okolie či celkový životný štýl. Naše vlastné pocity sú jednou z najdôležitejších vecí, ktorú máme. Počula som aj jednu krásnu myšlienku, že pocity sú spôsob, ako s nami komunikuje naša duša. No a keď si neuvedomujeme na vedomej úrovni našu vlastnú existenciu, ako môžeme vôbec vedieť, že veci či ľudia, ktorými sa obklopujeme, alebo činnosti, ktorým sa venujeme, sú tie, ktoré vychádzajú naozaj z nášho vnútra. A nie sú len nejakou túžbou projekovanou na nás z nášho okolia. Myslím si, že asi málo kto by chcel byť len projekčnou plochou pre túžby iných. Veď predstavte si, že máte robiť len veci, ktoré chcú ostatní. Že máte plniť sny len vašim rodičom, súrodencom, kamarátom, šéfom alebo komukoľvek.
Možno ste sa niekedy už cítili tak, že len skáčete tak, ako druhí pískajú. Ale bolo vám to príjemné? Vďaka uvedomovaniu si seba, ľudí okolo seba, aj svojho prostredia si vlastne môžeme vybrať, aký chceme byť, čo tam chceme mať, kam chceme smerovať naše životy. Uvedomovanie si nášho prežívania, našich rozhodnutí, lebo či chceme, či nie, stále robíme nejaké rozhodnutia, môže byť takým pomyselným kormidlom v našej plavbe životom. Je to uistenie sa, že budeme plávať tým smerom, ktorým chceme. Keď si nikdy neuvedomíme, aký sme, ako by sme sa mohli reálne zamýšľať nad tým, kam chceme smerovať alebo aký chceme byť. S čím by sme mohli to naše vytúžené ja porovnávať? Ako by sme mohli realizovať kroky vedúce k tomu, kým chceme byť? Keby nevieme to, aký sme teraz. Keby nevieme to, čo na sebe možno chceme zmeniť. A mohli by sme aj 100-krát vedieť, že zmena je možná, keby nevieme, čo máme meniť. Respektíve asi ani neuvedomujeme, že sa nám niečo nepáči, niečo nám komplikuje prežívanie, nevyhovuje nám, či už to je na nás, na našom správaní alebo na čomkoľvek v našom živote. Ako by sme mohli smerovať náš život k väčšej spokojnosti? Jasné, dá sa existovať aj bez tohto uvedomovania si. Reálne sa nemusíme nikdy zamyslieť nad sebou, nad našim životom, nad tým, aký sme, chceme byť alebo kam chceme smerovať. Dá sa žiť aj v tomto umelom spánku. A dokonca v tomto stave ani nemusíme byť nutne nešťastní. Veď ako som hovorila minule, tak na biochemickej úrovni je nášmu mozgu v podstate úplne jedno, z čoho má ten svoj molekulárny koktejl. V podstate je príjemnejšie pozerať sa na nejaké momentálne potešenie, než na nejaké dlhodobé ciele, vízie, počas ktorých realizácie si možno musíme aj odopierať, prípadne pozerať sa pravde do očí a keď to poviem tak metaforicky, tak naše ego sa nás snaží udržať v tejto nevedomosti, kedy vedome nečelíme tomu, ako sa správame, čo robíme a kedy si napríklad neuvedomujeme to, že možno, že aj my sme niekedy urobili chybu, že aj my stojíme za tým problémom, ktorý v živote máme a nie sme len tou obeťou okolností alebo ostatných ľudí. Fungovanie v týchto zabehnutých vzorcoch je pre nás do určitej miery dokonca bezpečnejšie. A samozrejme naša biologická podstata chce, aby sme boli v bezpečí. V tomto poznanom prostredí, situáciách, aj keď nám môžu ubližovať. Veď všetko nové je potenciálne život ohrozujúce. Už máme nejaké mechanizmy, ktorými vieme v týchto situáciách plávať, stiahneme sa alebo naopak na niekoho nakričíme, potlačíme naše prežívanie a potreby, ideme do role obete, kde viníme celý krutý svet za to všetko hrozné, čo sa nám deje. Čo z krátkodobého hľadiska môže byť OK, ale predstavte si tie nevypustené emócie, ten chronický stres. To všetko sa ukladá v našom tele, mysli a skôr či neskôr sa môže prejaviť napríklad aj vo forme fyzických alebo psychických ochorení. A tým vás nechcem strašiť ja. Tým nás straší veda a vlastne aj každodenné skúsenosti mnohých ľudí. Keď sa zamyslíme nad tým, aký by sme chceli byť, ako by sme chceli vyzerať, ako by sme sa chceli cítiť, správať, čo by sme chceli vo svojom živote robiť alebo kde by sme chceli byť. A následne sa pozrieme na to, aký sme teraz a porovnáme tieto dve verzie seba. Ako by to dopadlo? Ak sa úplne zhodujú, tak paráda. Gratulujem vám. Ale úprimne si myslím, že väčšina ľudí na tom bude podobne ako ja, nenájde pri tom porovnávaní 100% zhodu. Ja viem, že teraz sú populárne všetky tie smery zamerané na sebalásku, sebaprijatie a tak ďalej a idem si úplne na tej vlne tiež. Súhlasím s tým, že sa máme milovať a príjmať, aj taký, aký sme. Ale zároveň si myslím, že by sme nemali zatvárať oči pred niečím, čo nám reálne škodí. Pred nejakým správaním,
ktoré nám ubližuje. Myslím si, že by sme nemali tieto pekné heslá používať ako obhajobu pre našu lenivosť alebo našu neochotu pracovať na sebe. Pretože myslím, že to je obrovské mrhanie našim potenciálom. A ako som už povedala, tak ja nechcem ani vyznievať tak, že stále so sebou musíme niečo robiť. Že sa teraz musíme hnať za tým, aby sme boli dokonalí a stále sa niekam posúvali. Čím na seba budeme oveľa viacej tlačiť a budeme zase len v strese. A ten stres už aj tak teraz cítime zo asi všetkých strán, čiže nechcem, aby sme si ešte aj týmto spôsobili porážku alebo čo. Avšak vďaka uvedomovaniu si svojich pocitov si vieme všimnúť, ako sa cítime v danej situácii. Napríklad aj to, aké pocity vo vás vyvolávajú tieto moje reči. Či to vnímate pozitívne, možno až motivačne, alebo vám pekne leziem na nervy. Keď budeme viac vnímaví na to, ako na nás vplýva naše okolie, budeme vedieť oveľa skôr povedať stop tomu, čo nám je už nepríjemné. A skôr sa môžeme vystavovať tomu, vďaka čomu sa cítime dobre, vďaka čomu v našom živote rastieme, alebo sa dostávame do toho nášho vnútra. Ak by som mala nejako uzatvoriť moje dnešné rozprávanie, povedala by som asi, že uvedomovanie si seba, svojho správania, rozhodovania je dôležitý krok k tomu, aby sme vedeli robiť ďalšie rozhodnutia, ktoré nás opäť o kúsok priblížia k tej našej ozajstnej podstate, k tomu obrazu o sebe, ktorý chceme mať, alebo ktorý máme v sebe, k tomu človeku, akým sme naozaj, alebo akým chceme byť. Čím viac zo svojho konania budeme uvedomovať, tým viac môžeme všetky aspekty nášho života ovplyvňovať k svojmu prospechu, či už aktívnym konaním, alebo iba zmenou prístupu ku veciam, ktoré zmeniť nevieme. Netvrdím, že nikomu sa nemôže podariť zbaviť svojich démonov nevedome. Ide to určite. Veď všetci si pamätáte na tú biologickú variabilitu z minula. Ale čo je lepšie? Spoliehať sa na to, že nastane táto udalosť sama od seba, alebo zvýšiť šance na jej uskutočnenie, prípadne celé to zrýchliť tým, že v tom budeme aktívne zapojení. No a týmto by som to pre dnes asi uzavrela. A na záver dnešnej epizódy by som vám opäť rada dala pár otázok, na ktoré sa môžete skúsiť pozrieť, či už sami, alebo s niekým, a napísať si odpovede, prípadne napísať ich aj do komentára, alebo kľudne aj do súkromnej správy, je to na vás. Myslíš si, že funguješ vo svojom živote vedome? Čo znamená, že vnímaš zodpovednosť za jeho fungovanie vo svojich vlastných rukách? Alebo skôr za veci, ktoré nechceš alebo sa ti nepáčia, viníš okolie? Uvedomuješ si, že chceš, prípadne vyslovene potrebuješ niečo vo svojom živote zmeniť? Ak áno, čo to je? Ak nie, skús sa na túto otázku navnímať ešte raz. Myslíš si, že je dôležité fungovať vo svojom živote vedome, vnímať svoje pocity, správanie, okolie a dbať na to, aby bolo v súlade s tebou? Napadá ti k tejto téme ešte nejaká ďalšia otázka? Ak áno, pokojne ju napíš do komentára a ja sa pokúsim napísať na ňu svoj pohľad. Ďakujem vám, že ste dnešnú epizódu dopozerali až sem. Jej celú nezostrihanú verziu si môžete už teraz pozrieť na platforme Hero Hero, čím podporíte aj vznik ďalších epizód a ako som hovorila, tak aj moju motiváciu k ním. Samozrejme budem rada za každé zdieľanie, odber, komentár či like. A ak vás zaujíma viac podobných tém, môžete sledovať aj naše sociálne siete, ktoré sú uvedené tu aj v popise videa. Teším sa na vás pri nejakej ďalšej epizóde a zatiaľ vám prajem krásny zvyšok dňa. Pa, pa!